blow my whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, here we go. On a ma belle, la belle, la belle, dobré. Dobré, dobré. Dobré, Nata. Vychází mi krok. Nechám bych vám ústně. Dobré. Vešla, ale parada!
nemôže nikto byť na tartane. Tým. Druhé miesto, Tylická, 5 rokov. A na tretie miesto sa posunula. 3, 0, 4. Pomaly, bežíš 4 kola, pomenej na kraj choj, pomenej na kraj choj. Takto šupy, takto šupy, takto. A... Poď, poď, do cieľa, poď! Už nepustí, nepustí, už si tretia, nepustí! Buď pri mne. Nedrgaj. Ty to celé. Nedrgaj, nemusím drgať. Nevidím. Nie. Čo? Nevidím sa z toho kamoža. Piči, kto je? Kto je toto? Je. Klaudia? Nie. Para sacar una locura, morena, bella, mi un lado. Venga y va a ficar pelado. Quiero ver el ser más duro. Para sacar una locura, morena, bella, mi un lado. Venga y va a ficar pelado. Oy, oy, oy.
Tak ako ide v pesia, tak? Ja viem to. Poj, výborně. Výborně, Svetlana. Čo je? Nedalo sa viac? Dalo. A čo si došla? Neuvládala si. Ty ma trebneš. Tretia. Dobre. Dobre bolo, Kika. Dobre. Rýchlejšie bol. Lepšie bol. Super. Pojď, Carmen, pojď! Pojď, Carmen! Neobzeraj sa! Prvá, druhá, tretia. Yes. Na kraj, na kraj, na kraj! Poď!
kraj, na kraj! Poď! Sadíte si. Akože čo sa rehlíš, akože čo si sprostá? Výmena. Plešková, to bolo vonku.
Poď von, ty vysus. Ty máš chyta, to robí čo ona. Ty teraz nerobíš nič. Magister Pavol Hedvigi. Len tri súťažiace, čiže je to jasné. Tretie miesto, Krpelanová Kristína, Zlaté Moravce. Druhé miesto, Vaškova Zuzana, Šerenčany. A prvé miesto, Kačeňakova Magdalena, Zlaté Moravce. Nikoleta, Čerenčany.
prvé miesto Peter Čakova Natalia Renčan. Druhé miesto štafeta Zlatý Moraviec. A prvé miesto štafeta Čerenčany. Vyniká Spišský Hrhov. A na prvom mieste Toráčová Adriana. You ever dreamed?